Üdvözlöm a szerdahelyzet műsor nézőit és a stúdiókban üdvözlöm Pavol Penksa, Boldac játékos, Pali, vitaj v našom štúdiu. Ďakujem pekne za pozvanie, Tibor. Pali, kedy si bol naposledy v Dunajskej strede? Fú, tak dlhšie, to už je naozaj nejaké 4 roky asi. Alebo pozor, bol som na zápase, keď som bol na lavičke za Podbrezovú, vtedy som nebol doslova na lavičke, ale bol som na tribúne, keďže kluby mali dohodu, že nemôžem chytať. A naozaj naposledy to bolo asi mesiac dozadu s Ľubom Michalikom, ale to bolo len čisto na otočku, takže to sa len prebehlo. Ale najprv skrátke povedz, čo sa udialo s tebou od toho roku 2015? V skrátke by to bolo naozaj asi na hodinu, takže ja by som, keď naozaj v skrátke, čo sa udialo, tak odišiel som na hosťovanie do Podbrezovej, kde som bol pol roka a potom som mal ťažkú autonehodu, a aj vďaka tomu som nemohol hrať futbal asi 2 mesiace. A išiel som hrať do Borčíc, tam som strávil pol sezóny. Následne na to som išiel do Frýdku Mísku za trénerom Mikim Radvánim. Tam som takisto strávil asi pol sezónu. To obdobie nehodnotím veľmi pozitívne. Následne prišla ponuka z Prešova. Takisto proste ja beriem, že to boli možno aj rok, dva takého hľadania nejakého toho správneho možno klubu. A necítil som sa naozaj veľmi dobre po tej futbalovej stránke. Bolo to ťažké obdobie. A keby som to už tak naozaj zhrnul, naposledy som bol v škótskom Raid Rovers, druhá liga, kde sme ale vypadli, ale bolo to veľmi zaujímavé obdobie, kde som odchytal 10 naozaj ťažkých zápasov a ochutnal som trošku ten ostrovný futbal. A posledný pol rok som strávil teraz v Seredi, kde sme postupili do najvyššej ligy. Aj keď som neodohral veľa zápasov, keď to mám už presne povedať, tak jeden, ale veľmi sa mi tam zapáčil prístup tých chlapcov, kabína, celkovo to vedenie, ako sa to tam, ako pracuje, aj keď v malom možno meritku, ale naozaj zodpovedne, takže toto je moja posledná zastávka a vidíme, čo bude ďalej. My keď sme sa rozprávali, či už cez telefón, alebo v tom období, keď si odchádzal, tak si spomenul jednu vetu, že rád by si sa tu vrátil na tento štadión hociakým spôsobom. A zdá sa, že to bude možné. Určite, ja som mal aj také interview asi mesiac dozadu pre Serecký online denník. A tam som povedal, že tam sa ma pýtal ten novinár, že aké mám sny futbalové. Tak jeden z nich je určite, ja už som realista, takže už to nie sú žiadne Real Madrid a Liga majstrov, keď všetko je možné, okrem toho Realu asi. Ale naozaj jeden z takých snov, myslím, že aj splniteľných, tým, že sme postupili do najvyššej ligy, je naozaj zachytať si proti Dunajskej strede na tomto novom krásnom štadióne. Ten rozhovor, čo si spomínal, ten som čítal aj ja. A tam si spomínal ešte jednu vec, ktorá pre mňa ako pre fanúšika Dunajskej stredy aj človeka, ktorý sa zaoberá Dunajskou stredou, veľmi dobre mi to padlo. Spomenul si, že ten pol rok v roku 2014 to bolo možno asi najkrajšie obdobie v tvojom živote. V futbalovom určite. V živote celkovo, keďže futbal zasahuje aj do týchto sfér, ako proste nedá sa to otrhnúť, futbal a osobný život, tak nepovedal by som to, lebo je veľa vecí, ktoré človek zažije počas svojho života, ale keď to spojím s tým osobným životom a ten futbal, tak bolo to najkrajšie naozaj to futbalovo obdobie životné a najintenzívnejšie naozaj, lebo za ten pol rok, koľko vecí sa stalo aj s klubom, aj mojich osobných, tým pádom, že išiel som do klubu, o ktorom som vedel asi to, že má veľké finančné problémy a za možno mesiac, za dva sa to úplne otočilo príchodom pána Villagiho. A celkovo, ako sa brala Dunajská streda dovtedy, ako som naozaj prichádzal do toho klubu, ako ju vnímali ľudia a zrazu, ako sa otočilo to povedomie a diváci hlavne, proste tam boli vtedy znechutení z tej hry, toho prechádzajúceho pol roku, všetko sa otočilo, ľudia začali prichádzať na štadión. Ja som sa cítil ako taliansky futbalista, ktorý keď ide po ulici, tak ľudia ho zastavujú a bolo to veľmi pozitívne. Takže určite nádherné obdobie, na ktoré hoci kedy si spomeniem, či už len keď vidím Dunajskú stredu hrať v telke alebo pri rôznych príležitostiach. Ono tá jar aj tak bola taká zvláštna. V podstate vy ste sa stretli deň pred zápasom mužstvo a na druhý deň ste hrali veľa dôležitý zápas s Košicami, ktorý skončil 0-0. Ak by sme to prehrali, tak je možno koniec. A
celé to bolo aj aj zvonka úžasné, jak sa to poskladalo to mústvo, jak bolo kompaktné. Z futbalovej stránky, do akého mústva si sa dostal? Môže aj o jednotlivcoch hovoriť? Tak vtedy, keď som prišiel do mústva, a bolo tu plno mladých futbalistov a naozaj nevedel sa, ako to bude, kto bude môcť tu ostať, či sa bude môcť ako finančne udržať ten a ten hráč. Už potom sa šuškalo, že prichádza pán Világi, takže tí hráči začali prichádzať kvalitnejšie. A naozaj, ako si spomenul, tak ešte pred posledným zápasom, deň predtým, myslím, že niektorí chlapci prišli ako Sárka. Ja si pamätám, že my sme už robili si počas toho, ja som to bol asi mesiac pre súťažu, doslova také uvoľnená atmosféra bola, robili sme si z toho srandu, že koľko hráčov príde na skúšku, chodili každý deň, odchádzali každý deň. Nakoniec sa to ustalilo naozaj na kabíne, ktorá vtedy, ak neviem, či myslím, že o tom určite vieš, ale keby sa urobila tabuľka len z jary, tak my sme skončili na 4. mieste. A to napríklad každý sa pýtal, že ako je to možné, že taká dobrá kabína sa urobila potom. Nie, tam bolo najprv tá chémia, naozaj sme si sadli. Jedna z veľkých vecí sa stala, keď prišiel pán Világi v tom týždni pred prvým zápasom a povedal, chlapci, ak my teraz vypadneme, na rok postupíme. Dal nám strašný kľud do našich nôh. Takže aj to bola jedna z podstatných vecí a naozaj sme si užívali tie zápasy. Ako náhle diváci začali prichádzať, bolo to ešte lepšie. Hodinu pred zápasom bola polka tribúny, to je neuveriteľná eufória, ktorú možno nezažíva asi žiadny klub na Slovensku, už ani teraz. Takže toto všetko nám dávalo strašnú energiu. Naozaj sa nám darilo, poskladali sme sa so skvelých hráčov a vytvorili sme naozaj super partiu. A mená ako Roman Gergel, a ja som stále v kontakte s chlapcami, ako je Erik Wilaki, Maťo Klabník, Ivan Šnírc. Takže s týmito chlapcami naozaj sme vytvorili super partiu. Plus, nechcem zabudnúť na nikoho, ale naozaj každý jeden chlapec si mal čo povedať v kabine. A to bola tá chémia, ktorá bola podstatná. A to isté sa dialo na ihrisku. Takže skvelý tým. Ako si spomínaš na tie posledné dni tej sezóny? Bolo to takto. Hrali sme s Nitrou. Keby sme vyhrali, sme tam 6-bodový zápas. Neuveriteľná prietrž mračien. Myslím, že bola remiza. 1-1. 1-1 remiza. Takže sme si to mohli uchmatnúť. Nestalo sa tak, ale pán Božko to asi takto chcel. Potom sme išli do Košic. Bolo to tak. Košice, tam sme prehrali. Potom sme mali sedenie s našimi fanúšikmi, čo nebolo ľahké sedenie. A myslím, že tam sa to možno stalo niečo také, že si ma fanúšikovia obľúbili, pretože prišla otázka, na ktorú možno hráči nechceli odpovedať. Jeden z fanúšikov sa spýtal. Bolo to také fajn, ty si vedol tú diskusiu. Bolo to také, že všetko je OK, bude to OK, ale prišiel jeden fanúšik a buchol po stole a povedal, hej, jaké OK, to čo ste predvádzali, čo to bolo na tom risku? A vtedy naozaj nikto asi sa nejak neozval a ja som si povedal, že trošku ma to urazilo, že vyzeralo to tak, ako keby sme naozaj nedali všetko na tom risku. Ale nikdy, nevinde každý zápas. Tak som odpovedal s takým spôsobom, že určite sme všetko dali na tom risku do toho. Nevyšlo to sa deje, to sa stáva aj v Barcelone. A na druhej strane si vážim ľudí, ako je tento fanúšik, ktoré som povedal, že vy ste proste, doslova som povedal vtedy, že vy ste ako tu na, dá sa povedať v Dunajskej strede, horkokrvný, taký ten národ, ako možno Španieli, alebo nejaké tie iné národy. To sa mi strašne páči, že ste ako zvieratá. A niektorí to nepochopili, možno vznikli tam rôzne šumy. A potom sa to ale vysvetlilo, že som myslel naozaj, že proste máte takú tú nátoru. A odtedy som cítil možno taký ten prístup k fanúšikom, že som si naozaj povedal svoj názor, nebal som sa, že ako budú reagovať. A bolo to fajn. No a potom prišiel ten zápas s Trnavou doma, ktorý sme vyhrali 1-0 pri krásnom počasí, plných tribúnach a tam sme to oslavili. A tie oslavy, no boli, čo ti poviem, bol si aj pri nich ty, boli úžasné, boli oslavy do rána, naozaj sme si to uvedomovali všetko, čo sa udialo. Postupne nám to prišlo ešte viac do tých hlav, čo sa vlastne stalo a nádherné, nádherné. Aké budú ďalšie tvoje roky? Plánuješ už niečo? Futbalový život prináša rôzne situácie. Ja som po Škótsku nemal 8 mesiacov klub a tento pán novinár zo Serede sa ma spýtal, že prečo? Lebo ja som inak naznačil, že ja už som možno futbal dával aj keby na druhú koľaj, predtým ako prišla ponuka zo Serede. Prečo? A ja hovorím, ja som nedal futbalu s Bohom. Futbal mal som pocit, že dal akýby s Bohom mne. Jednoducho ja sa cítim stále skvele, ale nebolo mňa záujem, nejak tak som to cítil. Prišla ponuka zo Serede, neodchytal som toho veľa, ale ja som to zobral pozitívne, čili
ja som si povedal, to, že nechytám a chytá Ružinský, že neostáva góly, tak môžem si povedať, sakra, keby som bol ja v tej bráne, tak je to takisto a mohol by som sa ešte predať. Alebo som si mohol povedať to, čo som si povedal, a to je, máš viac času na seba, nejdeš do brány, priprav sa, makaj, a to som si naozaj zadelil 100% režim, začal som sa lepšie stravovať, lepšie trénovať, cítim sa skvele, ja tvrdím, že ja mám najlepšiu formu fyzickú a psychickú, ako som kedy mal. A na to naviažem asi, čo by som chcel po futbalovej a osobnej stránke. Futbal uvidíme, chcem sa dohodnúť, ja sa cítim v Seredi veľmi dobre, takže chcel by som tam ostať, bude to záležať na vedení. A osobný život krásne si chcem spojiť s tým športovým, a to je do budúcnosti naozaj, idem si robiť teraz kondičný kurz v Bratislave a už popri futbale, teraz ja žijem v Bratislave, mám pár ľudí vo svojom okolí, ktorých trénujem a kondičné tréningy. A naozaj ma to baví. Ma baví sa zdravo stravovať. Myslel som si, že robím to na 100% alebo nejakých 90%. Zistil som, že sa dá urobiť ešte viacej. A takže v budúcnosť by som sa videl asi nejak tak. Kondičný tréner. Dneska Srečania sú veľmi vďační hráčom, ktorí tu odovzdajú a odmakajú a odovzdajú fakt perfektnú prácu. Koniec koncov, keď si došiel, myslím, ako hráč pod Brzovej, nemohol si hrať, ale objavil sa tam jeden transparent, kde ti poďakovali. Ty si ho nevidel, ale ja potom, potom ti to pripomenuli. To bol krásny okamih. A ak dovolíš, tak ja som pripravil pre teba jedno také malé prekvapenie. Ďakujem Dušanovi Nochtovi z DACu, že nám umožnil natáčať materiál do tohto videa. A máme takú možnosť ísť priamo do štadióna, nového štadióna, natočiť tam s tebou pár záberov. Čiže pozývam ťa do našej neuveriteľnej MOL Arény. OK, veľmi pekne ďakujem, lebo naozaj nebol som ešte na štadióne priamo. Sen, vieš, to je také slovo, môj sen, ale naozaj chcem tam ísť, chcel som tam ísť a strašne sa tam teším. Pali. Strašne sa tam teším. Ďakujem ti za rozhovor, dúfam, že nie je posledný, sme v kontakte, ale teraz už hajde na štadión. Ďakujem ti za rozhovor. Díky moc.